Pozývame vás do Crystal Business Klubu na miesto pre vaše obchodné stretnutia. Crystal Business Club sú nápadité rokovacie priestory v centre Bratislavy v Eurovea na hodinový a krátkodobý prenájom s asistenčnými službami a osobitým prístupom. Vybrať si môžete z niekoľko štýlovo zariadených rokovacích miestností podľa dizajnu krajín celého sveta a typu vášho obchodného stretnutia. Poskytneme súkromie pre váš individuálny pracovný výkon. Umožníme poradu alebo stretnutie v rokovacích miestnostiach s kapacitou do 20 osôb. Alebo školenie v miestnosti s prezentačnou technikou až pre 36 osôb. Zároveň vám ponúkame občerstvenie, kaviarenské a cateringové služby. Ak si u nás zriadite obchodnú adresu či virtuálne sídlo, získate imidžový priestor a šetríte náklady za vlastnú kanceláriu a personál. Naším poslaním je priniesť miesto pre váš biznis, pomôcť vám zrealizovať obchodný cieľ a to všetko na svetovej úrovni. A kde sa stretneme? Crystal Business Club.